Dobrý deň, zdravím vás z Areny 71, pri mikrofóne tu je Alino Melíšek, manažér a zároveň aj hráč klubu Old Boys Slovenska, takže ako hodnotíte prvý zápas? No, som veľmi spokojný na to, že sme mali problémy, že najprv sme sa prihlásili, potom odhlásili. Teraz som veľmi spokojný, lebo chlapci podali fakt výkon, ktorý je hodný na to, že sú hráči Old Boys Slovenska. Do začiatku ale prehrávali po rýchlom góle, ale stihli sa spamätať, hlavne Jozef Zemeš predviedol extra triedu svoju, takže je to asi váš najplatnejší hráč? On patrí k najplatnejším, keď nie je najplatnejší, ale je vidieť, že hráva Extraligu Slovensku a je to preto aj právom kapitán výberu Old Boys Slovenska a bolo vidieť, že sa dá na ňu plne spoľahnúť. Dobre, takže my ďakujeme za rozhovor a dovidenia, do počutia.